zaujímavé, že všetci držia dneska večer palce Rasťovi. Ale to je bývalý rozhlasák, vážený. Ten, kto má tú trému, som ja. Takže neviem, čím to je, ale nikto mňa nepovzbudil. Ďakujem pekne, som si to vypýtala. By som chcel vám všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. Lebo mám taký pocit, že umenie potrebuje ľudí. A keď mi Erika napísala, pochopil som, že toto je ten človek, ktorý v podstate spája to umenie a ľudí. A samozrejme, že som nemohol odmietnúť toto pozvanie. A toto je aj môj hold tebe, Erika. Že takéto niečo robíš a my umelci alebo ľudia, ktorí sa zapodielame akoukoľvek tvorbou, by sme mali takých ľudí, ako si ty, nosiť na rukách. A teraz by sa môžete rozprávať, že? Ako dlho trvá taký obraz namaľovať? Tak to už je tiež otázka, ktorá by sa dala zodpovedať číslom. Lenže nie je to také jednoduché. To je absolútne taký zásadný proces, ako keby ste sa chceli spýtať hudobného skladateľa, koľko mu trvá skomponovanie 3-minútovej skladby. Tak samozrejme, že on ju v hlave počuje 3 minúty, ale netrvá to 3 minúty. V tom je zarátaný potom celý ten jeho vývojový potenciál, tam je zarátaná ten proces tvorby, to je niečo, čo nechcem povedať, že sa nedá naučiť, ale je to taká cesta a to by vám asi mohla najviac potvrdiť moja manželka, ktorá pri tom mojom procese tvorby je vždy prítomná a tá veľmi dobre vie, koľko sa ja narobím už len v podstate pri tom sledovaní toho televízora. V tomto prípade vždy ostávam taký veľmi zarážajúco úprimný a to je to, že v podstate som tým nechcel povedať nič. To preto, lebo pre mňa ako človeka, ktorý ten obraz namaloval. Chcel som povedať, že pre mňa ako umelca, ale som sa chcel tomu vyhnúť. A pre mňa ako človeka, ktorý ten obraz namaloval, ten proces tvorby končí tým, keď ten obraz zadefinujem, že je ozaj hotový. Čo je potom s tým obrazom ďalej, to má svojím spôsobom, ale to je môj osobný názor, moc zásadne nezaujíma, ani neočakávam nejaké zásadné spätné väzby v zmysle, že ja tam vidím to, alebo ja tam vidím to, lebo je to rôzne, je to iné. To je môj veľmi taký zásadný príbeh, na toto je forma symboliky ako jablka. Potom Big Apple, New York, alebo niekto tam vidí potom Williama Tella napríklad a s tým jeho jablkom na hlave a šípom, alebo Newtonové zákony, keď to jablko padlo na zem. Je veľmi ťažké zadefinovať potom, či to moje videnie a ten môj symbolizmus je pretavený. Hovorím veľa, či hovorím zatiaľ v poriadku? Či je pretavený takým spôsobom, ako to očakávam ja. Včera sa mi stala taká jedna pekná vec. Prepáčte, ak trošku skáčem, ale nie som nejak zásadne pripravený na takéto dlhé témy, tak preto rozprávam, čo ma napadne. Tak som hubku odložil, zbral som štetec a maloval som štetcom. A asi po takých 20 sekundách som pocítil takú zvláštnu trpkú chuť v ústach. No ja som si tú hubku dal do úst a maloval som tým štetcom, ale to bola taký nejaký zvláštny automatický moment. Tým chcem povedať toľko, že pri tej tvorbe človek niekedy ostáva taký zásadne zaciklený v nejakom tom svojom vlastnom vnútornom svete. No, ja som chvíľočku strávila s nimi dneska, keď vešali tie obrazy a asi po 10 minútach, ako som sa s nimi dvomi bavila, som povedala, že som sa do nich ako do manželského páru zamilovala, pretože oni tak úžasne komunikujú a navzájom si vychádzajú v ústrety tak vtipne, že naozaj byť v ich prítomnosti je úžasný pocit. A vlastne Rasťo povedal to, čo my všetky ženy vieme, že za každým úspešným mužom stojí šikovná manželka. Tak ja pre Janku prosím potles. Asi budem mať cestu domov púcim za toto, čo rozprávam. V podstate 20. storočí a vytvárnome 20. storočí preto len prešlo nejakým tým vývojovou svojou cestou. Niekedy bola ambícia práve, že zaujať tým, že byť v opozite voči niečomu. V podstate tým, že... Čiže v odpore? V
tou secesiou, keď viac menej končili tie zásadné veľké slohy a nastáva príchod moderného umenia, impresionisti tým vlastne chceli byť opozitom, realistom. Takže tam nastávajú také rôzne konfrontácie, nastáva tam pocit tzv. Individuálneho subjektívneho pocitu na plátne. A často už potom tí umelci brali za modus operandi akékoľvek vyvolanie akéhokoľvek pocitu. Ja si myslím, že dneska už žijeme v tak hektickej a zvláštne vystresovanej dobe, ktorú som spomínal aj v predchádzajúcom vstupe, že človek má ambíciu prísť domov ako a nie, že keď mu ten život naloží rôzne stresy a hektiku a príde domov a pozrie sa na obraz a na tom obraze je ďalšia veľká, ťažká psychologická dráma a ťažoba, tak áno, aj také obrazy sú, ba dokonca my také obrazy máme aj doma nejaké, ale tak ako pokus sme to zobrali, ale priznám sa, že ja by som veľmi rád, keby som to mal zase opäť dať do nejakej formy prirovnania, počúval krásnu, dobrú muziku, keď prídem domov a nie nejaké ťažké kakofónie alebo nejaké modernistov sú tu pre klavír a radiátor, aj také sú, takže v podstate, alebo minimalistov nejaký absolútny, ktorý si tam pustí mikrofón k reproduktoru a keď to píska, tak to je to umenie. Nerad by som robil niečo, čo sa nebude ľuďom páčiť a nerad by som robil niečo, čom sa nebudem cítiť komfortne, čo bude mimo mojej komfortnej zóny. Takže ako, preto napríklad nerad rozprávam, lebo v tom sa necítim dobre. Ja som to aj dneska povedal aj svojej manželke, že síce dneska tu budem rozprávať, ale že bude musieť mať trošku so mnou trpezlivosť, lebo pre mňa toto nie je komfortná zóna. Ja radšej malujem, ako rozprávam, to snáď aj vedieť. Nie, my sme si to za tie roky, čo ťa poznáme, nevšimli, že zle rozprávaš. Tak to sa len predtavujem vždy vtedy, akože pokiaľ sa mi dá, tak ja radšej potom malujem. A čo je teda tá forma inšpirácie? Si zapýtala? Či to som už odpovedala? Nie, čakám stále. No to je to, že keby som vedel lepšie hrať, tak by som asi viacej hral, ale ako neviem tak dobre hrať, aby som sa mohol v tomto a toto mi celé, nejak som pri tom malovaní tak nejako vždycky išiel a tým pádom akože keď, napríklad teraz som sa pozrel na tie ryby, určite namalujem jeden obraz, kde budú mať tie ryby také nejaké skôr ženské tváre, ale všetko ostatné bude fungovať v rámci tých plutiev a aj to farebné spektrum sa mi páči, toto už je normálne skoro hotový obraz, takže tá inšpirácia nastáva práve vtedy, keď sa na niečo pozriem. A teraz, kde bola tá inšpirácia? V podstate k tej sukničke. Ďakujem. Boli najprv nástroje a potom výtvarné diela, alebo to šlo spoločne, alebo ako to vzniklo? Už si nám povedal, že relaxuješ pri tom? Aj pri tých výtvarných dielach, v podstate to tretie škujera, ktorú som robil, tak ono tiež, ja to považujem trošku aj za taký výtvarný artefakt.
margaretky a tiež som vychádzal v podstate z ľudových ornamentov, ale tiež som tam chcel do toho dať trošku taký svoj vlastný kolorit alebo svoju vlastnú vizualizáciu toho niečo, ale sú dve možnosti. Buď človek potom pôjde tou tradičnou formou, že v podstate odkopíruje a neurobí nič zlého, v podstate je to viac menej akože tradične zotvorený nástroj, alebo potom do toho chce dať trošku takej tej svojej vlastnej tvorivého módu a potom tá ambícia ho núti vytvoriť si taký nejaký tvar, takže ono to vyšlo ruka v ruke a takisto to funguje aj pri ostatných nástrojoch. Pri fajkách napríklad, keď vyrábam fajky, fajka je veľmi, dá sa povedať, veľmi jednoduchý nástroj, ktorý som si opral o krb. Je to vlastne taká kľúčka, taká fajočka a človeku by sa zdalo, že čo sa s tým dá robiť. A tam presne nachádza ten fantastický proces tvorby, kedy nemáte veľa možností, máte pocit, ako by vám ten tvar ukradol tvorivú slobodu a potom trikrát zabrúsite viac, uberete z tej fajky niekde o milimeter, niekde sploštíte a zrazu to dostane absolútne inú dynamiku. A to potom je už taká tá zvláštna úchylka, že keď niečo je pre niekoho úplne podobné, len o milimeter už je niekde a človek to zoberie do ruky, to je nádhera, toto som ešte nevidel, a tá dynamika, a pritom je to temer to isté, len milimetrik niekde inde je ubraté, a to je len preto, že to vzrušenie z tej zmeny niekedy môže spôsobiť aj jeden milimeter, ktorý to buď predlží ten náustok, alebo skráti a zrazu dostane absolútne iný zmysel a pre vás je to najväčší historický počin výtvarný, aký ste taký dosiahli a to v podstate je to len 1 mm ubratý a 1 mm pribratý. V južných krajinách, najmä v Taliansku, že majú magickú a čarovnú moc a všade tam, kde zahrajú, tak svojim hlasom zabezpečia prosperitu a zdravie v tej lokalite. Takže ja teraz, keď zahrám, tak Erika, zabezpečím prosperitu tomuto podniku na budúci. Vážne to funguje, my sme takto chodili na Sicíliu hrávať a tam tomu ľudia verili absolútne presne. Ja som napríklad bol hrať v jednom kostole, kde bolo doslova dopísmená prebitými doskami za vstupu, takže v tom kostole nikto nebol. Taký ten voničík, taký ten policaj ma tam vysadil, v sichrovom počasí, zima to bolo. No a že teraz, aby som hral, aj že to nikto nie je. Povedal, že to nevadí, že my povieme, že si tu hral a tí ľudia budú vedieť, že si tu hral a že pádne to šťastie tu je. Thank you.